A to je ta dokonalá dôvera v Pána, vieš, keď sa nebojím. A toto vás chcem poprosiť. Prosiť vás chcem, bratia. Nebojte sa. Nesmiete sa báť. Nech by čokoľvek, nech by sekery padali z neba, hej, vy sa nesmiete báť. Vy musíte v tom všetkom nie to hľadať, ako teraz zachraňovať seba, ale v tom hľadať, Pane, čo chceš v tejto situácii, ako sa v tejto situácii chceš osláviť. A keď nebudeš seba riešiť v ťažkostiach života, ale budeš riešiť Božiu vôľu a Božie vedenie, tak nájdeš riešenie aj pre svoj život, aj pre svoje potreby, ale aj pre záchranu mnohých iných ľudí.